Netflix. Čaute motoriadiaci, vítajte pri teste Honda Forza 350 2021. Forza nemá až tak veľa zmien, tá najpodstatnejšia je, že narastol zdvihový objem o nejakých 80 kubíkov zo zhruba 280 na nejakých 330 a to znamená nejaké 2 kW nárast výkonu. Teraz je ten výkon okolo 20 kW, nejakých 140 tachometrových dokáže Forza zo seba dostať. A to aj pri obsadení povedzme dvoma osobami alebo aj nejakou batožinou. Čiže naozaj v tomto smere dynamika je určite nechyba. Inak všetky dobré veci na Forze zostali, ako napríklad bezkľúčové ovládanie. Hej, tu máme taký otočný ovládač ako na pračke. Tuto v tejto polohe sa otvára tankovanie alebo respektíve sedlo. Musíme pochváliť naozaj veľkorysý batožinový priestor pod sedlom. Ten zostal naozaj veľmi pekne veľký, to sa nám páči. Na dve integrálky inak. A takisto máme aj bezkľúčový horný kufor, ten sa otvára takým malým tlačidlom tuto. Tiež veľké dve integrálky, ďalšie sa do ňoho vojdu. A ešte tu máme aj výborný odkladací priestor tu vpredu, kde pribudla aj USB-C zásuvka. Inak je naozaj veľký, tam sa zmestia aj politrová fľaša alebo polovica mojej dlhej ruky. A aby som nezabudol, čo je naozaj na Forze špecifické, je kompletné LED osvetlenie. Naozaj veľmi dobre svieti Forza. A zostala tu samozrejme aj veľmi užitočná trakčná kontrola. ABS-ko to ani nemusíme hádam spomínať. A plexi sa posúva o niečo vyššie, môžeme si ho aj zapnúť. Teraz sa o 4 cm vyššie posúva elektrické luxusné plexi. Inak podvozok je naladený trošku tvrdšie, to sa vám zíde práve vtedy, keď budete viesť aj spolujazdca. My sme dnes na tom jazdili aj obidvaja, aj s kopou techniky a tak ďalej a Forzička to dávala, super. Vpredu je inak 15-palcové koleso, vzadu 14-ka. Zvláda to super, naše cesty fajn, keď už je na tom jeden človek a je nejaký ľahší alebo čo, tak už bude trošku cítiť aj také nárazy od cesty. Ale inak, čo sa týka dynamiky, ako som spomínal, Forzička si dokáže lietať kilo 20, kilo 40 absolútne bez problémov. Čiže ak bývaš niekde 100 km od svojho pracoviska a musíš dochádzať každý deň, tak Forza je úplne dokonalé vozidko, pretože skvelá ochrana pred vetrom, naozaj to plexi, keď si dáš úplne hore. Dneska nám prší a ja som viac menej suchý. Ja mám svojich 188 cm a akurát sa vôjdem na tú motorku. Vôbec nemám žiadne priestorové problémy, takže v tomto smere Forze nie je čo vyčítať. Je to veľký maxi skúter, dostatočne rýchly maxi skúter a perfektne vybavený, ako sme už boli zvyknutí aj z predošlej generácie. A samozrejme, každá motorka má aj nejaké svoje mínusy a my sme predsa len nejaké na Forze našli, aj keď s predošlou generáciou sme boli veľmi spokojní. Napríklad tento ovládač na otváranie tankovacieho otvoru a sedla funguje iba v tejto polohe. Lenže my už sme takí zhyčkaní napríklad XADVčkom, pri ktorom sa to dalo otvárať v hoci ktorej polohe, že už nám to jednoducho začína trošku liesť na nervy. Že proste musí to byť v tejto jednej polohe toho otočného ovládača. A ešte aj to, že to sedlo sa otvára. Keď tie veci padajú dopredu, tak musím tam aj so svojimi dlhými rukami a prstami sa načahovať. Ale proste nie je to až tak komfortné. A posledná vec, a to je ten príplatkový ovládač na hlasové ovládanie, ide smerom dole a keď si všimneš, keď idem na krúhači alebo niekde v meste, tak proste mi to búcha do kolena, tak musím byť rozkročený, ak proste je to také trošku, mohli to dať zhora, lebo zhora je miesta kopec a teraz to skončilo takto, no. Takže, ale to sú také maličké vecičky, s ktorými sme sa museli naučiť žiť. A musím povedať, že nás rozhyčkalo XADVčko, pretože tu má praktickosť vychytanú na absolútne 120%. Takže toto je stredná Forza 350, okrem nej je na výber 125 alebo 750. Super vozidko, ak bývaš, tak ako som hovoril, ak bývaš niekde ďalej od pracoviska, povedzme 100 a viac kilometrov a musíš voziť aj priateľku alebo niektoré z detí do školy a tak ďalej, perfektne si odrobí svoju prácu tak, ako má.
Ďakujeme Honda Motor Europe Limited Slovensko, že nám Forzu požičali a s vami sa lúčime. Ďakujeme za pozeranie. Nezabudnite si nás subscribenúť a pozerajte nás aj na budúce. Čau, čau.